veľmi sa vám chcem vyjadriť k videu, ktoré som pred chvíľkou natáčala. Ono sa nedá uploadnúť. Nie, že nedá, ale ono sa mi tu proste neposlalo. Tak teraz vám budem musieť takto natočiť. Roblox, Minecraft, Shake the Fidget, Castle, Ghostbusters, Toka Boka, Avatar, World, Gacha Life 2, Gacha Life, Stabo Guys. Takže Roblox, v skratke je to hra, kde si vytvoríš postavičku a môžeš hrať rôzne hry. A v tých hrách si môžeš zase vytvoriť postavičku. Minecraft je o tom, že tam težíš, hráš survival, čiže na prežitie, môžeš tam dať akúkoľvek obťažnosť. Fidget, tam bojuješ proti rôznym, akože buď kamarátom, alebo ísť ostatným ľuďom a za tam, čo máš hobby, tak za to si môžeš získať nejaké diamanty, nejaké víťazstvo. Castle, tam máš predstvorené ako Roblox, ale máš tam hry, ktoré môžeš proste pohybovať sám rukou a môžeš postupovať ako shorty. Ghostbusters, to je ako Brawl Stars, len to je proste na inakšie hranie, že tam môžeš mať viacej v tom hraní a môžeš, no proste, keď si zakúpiš tú druhu, tam čo má napríklad za 5 coinov, tak môžeš mať viac, akože môžeš mať o jedného viac, že môžeš bojovať. A tam máš maximálne 3 skiny, alebo tak nejako. Toka Boka World, tam si vytvoríš postavičku a môžeš s ňou preskúmovať celý svet a tak. Avatar World, to je to skoro isté, iba tam máš na iný princíp tie postavičky a máš to tam lacnejšie. Gacha Life 2, to je ako Gacha Life, tam si vytváraš postavičky, iba tam je inakšie oblečenie a tak. A tam sú tiež také svety, ale to je zadarmo. Gacha Life, tam si vytváraš postavičky, ale trocha inakší štýl než Toka Boka, že inakší štýl. No a tam sa dá tiež hrať, iba tam chceš klikať, keď chceš chodiť. Stabo Guys, to je ako Fall Guys, ale je to asi na iný princíp, alebo na taký podobný. A takúto hru som podobne hrala, iba so zvieratkami, tam si tiež preskakovala takéto hry. A to je celé vyjadrenie k tomu. Akože celé toto. Tak ďakujem.